Keď sa ľudia začínajú sami učiť cudzí jazyk, teda nie ako začiatočníci, ale že sa sami rozhodnú, že sa pustia do toho jazyka napríklad na základe mojich odporúčaní z rôznych videí, tak veľmi častou chybou je, že si ľudia nepripravia jazykové zdroje vopred. To znamená, povedia si, ja budem počúvať podcasty, alebo pozerať YouTube, alebo seriál, hej, nejaké články čítať, ale už si nepripravia do zásoby tie materiály samotné. A preto sa vám potom môže stať, že idete do auta, že super, teraz mám 30 minút cesty, budem počúvať, ale vlastne neviem čo. A nemám zrovna čas, aby som si hľadala v podcastovej aplikácii niečo a tak vlastne nepočúvam nič a strátite kopec času, ktorý ste mohli tomu jazyku krásne venovať. Preto ja odporúčam na začiatku si dať ten čas extra a pripraviť si konkrétne podcasty, trošku si vypočuť, hej, subscribenúť sa, mať ich pripravené alebo YouTubeové kanály, dať si to do záložiek, aby sme to mali po ruke. A výhoda je, že ak vás niečo prestane baviť, tak veľmi ľahko viete siahnuť po ďalšom zdroji a jednoducho v tom učení neprestávate.